No, len chrumajte, uvidíte ten rozdiel. Je celá špinavá. Je to 100% bio. To musí byť OG hnoj. Je to 100% bio, no. Ty si použil moju zubnú kevku? No, tak to som bola asi ja. Dúfam, že ti to nevadí. Nie, jasné, že mi to nevadí, čo si. Naši. V stredu o 20.35 na Jojke.